Ja pochádzam z veľmi jednoduchej rodiny. Moja mama bola domáca a môj ocko, on, počkajte, 40 rokov a 110 dní na železnici. To viem, lebo stále to hovorí. On každú noc kýve s tou vlajkou, či čo používali počas práce, ešte stále tam organizuje, on bol vedúci posunu. On je veľmi pracovitý človek. Takže pochádzam z veľmi jednoduchej rodiny, mám 3 bratov. My sme 4 chlapci a to sport, to sa Aramis D'Artagnan. A mali sme úplne jednoduché podmienky. Otec sa a s mamkou sa starali, aby sme mali všetko. Neboli sme bohatí, ani že chudobní, ale neviem, čo si bežní ľudia predstavujú pod pojmom stredná vrstva. Neviem, či to bola stredná vrstva, ale žili sme bežným životom. Ja som sa narodil do bytovky, kde žili Rómovia. To bolo počas komunizmu, keď išli zrušiť rómske osady a dať do centra mesta, aby ukázali väčšinovej populácii, že títo tu nepatrí, alebo celé to tu rozbijú. No tak to aj bolo, dokázali to a potom zase ich dávali Rómov do osady. No ja som sa narodil do takej bytovky, kde vlastne žili Rómovi. Ja si pamätám, že sme išli dole schodami, tak som mal zakázané sa dotýkať hocičoho, lebo mama bola taká posadnutá na hygienu. A ja si pamätám, keď som mal 5 alebo 6 rokov, predtým, ako som išiel na základnú školu, že mama tak chodila na mestský úrad a žiadala o pridelenie bytu, lebo ona tam nechce ostať. A si pamätám, že z okna nám ukazovala, že pozri, že tam ideme bývať do tej bytovky, tam ďalej. A pamätám si, keď ma tam zobrala, nebolo to ďaleko, len cez cestu. A okolo tej bytovky obchody boli, tržnica, veľké kapušany. A pred tou bytovkou je taká záhradka s takými tehlami, taká okrúhla záhradka, tam boli ruže, si pamätám. A ja som sa tak tešil, že tam ideme bývať. A si pamätám taký konflikt medzi ockom a mamkou, že on alebo ona prišla z úradu a že nedajú nám ten byt, lebo tam obyvatelia napísali petíciu. A petícia je moje prvé cudzie slovo, ktoré som sa naučil ako 5-ročný. Som sa pýtal, že to čo, že oni nechcú, sú proti tomu, aby sme my, Rómovia, tam išli bývať. To bola taká asi moja prvá skúsenosť s diskrimináciou alebo s rasizmom, že kvôli tomu. No a našťastie sa nám to podarilo, už si nepamätám, akým spôsobom, ale sme sa tam presťahovali. Ale bolo zaujímavé, že po krátkej dobe môjho ocka zvolili za domovníka, lebo bol taký šikovný, zručný. Moja mama bola tá, ktorá mala v kuse upozorňovať susedov, že treba umývať schody. A tam som vyrastal v takej bytovke. Nemal som rómskych kamarátov, tam bývali nerómovia. Veľké Kapušany sú malé mesto, takže poznám celé mesto. Myslím, že aj celé mesto pozná mňa. Tak som vyrastal v tej bytovke, tam som chodil na základnú školu. Potom som študoval trošku na gymnáziu v Maďarsku, v Šatorajovhej. Gymnázium som ukončil vo Veľkých Kapušanoch. A zase som mal možnosť študovať na univerzite v Péči romológiu, romistiku. Tak to netrvalo dlho, to je dlhý príbeh. A nakoniec som vyštudoval sociálnu prácu na Slovensku. A taká novinka v mojom živote, že som prijatý na Nitriansku univerzitu, na Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre, na doktorandské štúdium, kde sa budem venovať výskumu ohľadne mentoringu. Ja som asi jediný člen aj širšej rodiny, ktorý má vysokoškolské vzdelanie.
Bohužiaľ, moji bratia veľmi necítili potrebu študovať. Ja si pamätám, že v noci, keď som sa učil na skúšku na druhý deň a oni išli vonku s kamošmi, tak sa mi smiali, že na čo to robíš? Veď ja mám kolegu vo fabrike, ktorý pri mne stojí a má inžinierský titul a so mnou pracuje. No, tak ja nemám problém s prácou vo fabrike pri pase. Keby som bol odkázaný na to, ja by som urobil hocičo. Nebojím sa práce, ale si myslím, že každý je tvorcom svojho osudu alebo svojho života. A keď som si už vyštudoval tú vysokú školu a ja som vyštudoval sociálnu prácu nie preto, lebo sociálna práca je ľahký odbor. To je blud. Sociálna práca je ťažký odbor. Je to drina. Sociálna práca je mimochodom umenie. Ja som umelec, vyštudovaný. Je to umenie pracovať s ľuďmi, s ktoroukoľvek kategóriou, či skupinou ľudí, či sú to seniori, bezdomovci, Rómovia, to je jedno. Sociálna práca je veľmi ťažký odbor. Ja som sa dal na sociálnu prácu preto, lebo nič iné som si nevedel predstavovať. Mohol by som študovať právo, myslím, že mal by som na to, či aj neviem, niečo iné, pedagogiku, hoci čo iné, ale som bol presvedčený, aj teraz som presvedčený o tom, že sociálna práca je môj odbor. To som ja. Nič iné by som neštudoval. Takže to štúdium bolo akože úžasné. Ja som počas štúdia na všetky skúšky, okrem štatistiky, som sa vedel pripraviť z praxe. A štatistika je pre mňa taký predmet bol, že toto som nemusel. Ale ja na hociakú tému, na ktorú som sa pripravoval na skúšku, ja som to vedel premietnúť do praxe. Ja som tam predstavoval konkrétnych mojich klientov, či to boli seniori, bezdomovci, Rómovia a tak ďalej. Ja som to prežil v praxi. Takže ja som mal tú česť niekedy, že som mohol dať prednášku na prednáške na vysokej škole, zdieľať svoje skúsenosti z praxe. Život na vysokej škole alebo vnímanie toho okolia alebo reakcia od spolužiakov bola taká zvláštna tiež. My sme boli taká skupina Rómov od pána Ladislava Horváta. A áno, možno keby nebol pán Horvát z Michaloviec a jeho informačno-poradenské centrum Rómov a jeho úžasná žena, manželka, teta Daška, tak by táto skupina Rómov by neštudovala na tej vysokej škole sociálnu prácu. To sme boli Andrej Belák, Robo Adam z Pavloviec nad Uhom a ďalší, ktorí sme boli motivovaní k tomu, že ale choďte študovať. To je niečo neskutočné. Ja si, kým žijem, si to budem pamätať. Také mená ako Ladislav Horvát, Karol Lakatoš, mená z maďarska osobnosti ako Dan Šmihaj, Horváth Lodár a tak ďalej. Keby títo ľudia by nám nedali možnosti a príležitosti, tak by sme boli niekde inde a robili by sme niečo iné. Možno lepšie veci, možno nie. Tieto príbehy zo života ma motivujú k tomu, aby som to dával ďalej, aby som naďalej takto podporoval ďalšiu generáciu. Reakcia spolužiakov, ja si pamätám, keď sme tak prešli na chodbe, tak ako tie oči, že to oni tu? A ja som mal skoro zo všetkých predmetov Ačka, tak ja som bol považovaný za to, že taký však bifloš. Ani som nebol bifloš, len som mal skúsenosti z praxe.